si stojíš mi na vodítku, od toho stojíš, držal. To je jaké dobré, stojíš mi na vodítku. Nerok. Nie. To nie. Prosím. Ale daj mu, dobre daj. Áno, Ježiš. Tak to je najväčšia kokocina. Ešte mu dajte jedno do ryti a bude dobré. Ježiš. Ale ty nohami sa zase nebude existovať. Kazoslav. Nie som myslel. Ty máš na vodítku, čo? Ty kokos. Čau, ahoj, podaj k nám. Ajaj, To je taký druhý. Koko, keby to bol neger, tak by ťa zajebal. Má negru. Kolik maliček, nie kolik. Má ako zvodové. Daj môj sedno z jeden. Daj mu aj tam, daj mu aj tam. Filip, poď. Kergel. Už na Fatboy. Už na Fatboy, poď. Fed hrá, aj boj. Poďme. Ja mám presnosť. Ty máš... Koko, ty si krajšír, kámo. Dávaš. Nie, dá to ďalej. Víš, tak trošku vám zohniem. Nevadí, je mu dobre, je mu dobre. Aha, už ide. No, píči. Jesus Christ. Gelger hlas, Fatboy, Pendulum. Na neho nehovor, debilče. Don't cry for me, Argentina. Mám ich dom. Vidíš tú penu okolo nosa? To je byt. Filip, ideme domov! Filip, ideme domov! Toho nezabudí, čo ti je? Filip. Filip mama volá. Čo ti je ľúto noha byť? Pekné sú teraz. Jeho by ti mala byť ľúto. Ruku mám do piče, keby si honil. Zjebaný ležiarku. A on radšej si dal pozor. Moje šaty má. Koko, daj mu ešte tam jeden klinec. Mišo, cestrenky, nájdi akékoľvek. Tam je jeden. Tam pod tým vrecom. Kde? Tuto hneď. Keby skrátka pekne sa Páči, krajčí. Čuje, akými kúšami, zalepenými. Matko, vidíš? To nikdy nedopadne. To len sprostý gergeli. To je zlé. Toto je celé zlé. Proste. Nejde. Tu je. Zdeněk Novák. Klince strašne veľké. Že sa zabudíš. Sa voláš Škoda Radosť? A jak to ne? Máte rovnú. To dám ešte na jednu ruku. Brat môj, daj mi byt. Ten si nechám. Ty chudo. Ležím na tráve. Ja nemám ruču, že? Máš, a dosť veľkú. Mám. Dosť riadnu. Tak je dobré. Toto je tvoj bývalý, aby si vedel. Ja viem. To bola najväčšia láska, poď. Janka, je to tvoje bývalý. Mišo, cez ucho. Nakloň hlavu. Filip Gergelik sa volá. To mi zabudlo. On to nevie. Ty si odkal. Pišťan. On je spálený, nerob mu. Nestáť, vypadni. Buď ticho, robím mu zle. To by bola krásna infekcia. Hej. Filip. To bola protekcia. Teraz truhačika poďme. Filipko. Filipko, ideme domov. Poďme, ideme na vláčik. Filip, ideme domov. Filip, poď. Keby ťa nebolo, tak poď, lež ďalej.
Filip, postav sa. Místvo. Janoši. A choď ujebať Janoša. Filip. Filip. Musíme na novo, Miško. Sme ho polo. Filip, poď.